Neháňte Ľudmoj a neháňte ani Stasku Branecku ze Skalice, ktorá robí takéto vynikajúce trdelníky. Ve Skalici na rohu, blízko Perníkára, vysí žaba za nohu, biežte pro Richtára. Vy ste sa narodili na Zelený štvrtok? Na Zelený štvrtok, 1. apríla. Tak my sme sem prišli dneska kvôli takým vašim nejakým zvykom a chcem vás sa spýtať na ten skalický trdelník. To na svadbe všady muselo byť trdelník. Svadba nebyla bez trdelníka. To nebylo na Barkerý deň, dneska už je to inší. Ale tenkrát, však víte, byli ľudé chudobní a chceli žiť, tak hlúposti nemieli každý deň. Ale keď byla slavnosť, jak svadba, tak bez trdelníka svadba. Zázvorník, šangličky orechové, to bylo cukrové. Měl kuchárku, ta varila a bývaly svadby doma. Nebyly svadby na hoteli. Nebo. Tak po starém to bývalo, dobré, pěkné svadby bývaly. Keď sa člověk ožení, nastane mu trápení. Prestane mu do hospody chodení. Ty zvyky, které stály, nejsou, ty sa podržali. No však ten trdelník stojí za to. No ja včielka, to osýpajú barším. Museli by sekané orechy, vlaštké. To byl trdelník skalický. Ale dneska osýpajú všeličím. Za to by ich mieli trestať. To nie je skalický trdelník, ale tomu sú naši páni na vine. To si nemajú nechať ľúbiť. Ja som aj v Bratislavie trdlovala a aj ve Francii. Nie, že bych sa chcela chváliť, ale ja si na to nepotrpím, ale co sa dá delať? Hledali mňa, na jevešte sa musela ísť a teda velice děkování. Janoš, koľko trvá? Hodinu za to mísí, Karol, Martin, premys to těsto, je tam nůž, pohni to těsto. Neboj sa, chyť vajdlina, prehoj to těsto, co sa toho bojíš? Však ja to nepokúšam. Však to není umění, co? Jenom ja to už potom ruku nemísím, lebo však to víte, ja mám 100 robot a furt sa umývať a zase do těsta nechcú ísť. Ja to tým nožem potom, keď to chcú prehodiť. Ja vám aj piesničku zaspívam, komunistickú. No. Vyšla z Prahy ven, sedla si na kameň. Pripiala si pamtlu, červenú jak plameň, červenú jak plameň, hedba vúrleho. By ľudé videli, že ja mám milého, že ja mám milého. Není k nemu páru, on chodí do zboru, rodých sociálu. Nazdar, nazdar, nazdar. Ešte jednu nazdar, on chodí do zboru rudých sociálů. Jestli to někde pustíte, ty si pověděla, no ta tam řekla pravdu. Ve Skalici na rohu, blízko Perníkára, visí žaba za nohu, běžte pro Richtára. Ve Skalici na rohu, blízko Perníkára, visí žaba za nohu, běžte pro Richtára. Nedaj mi ho, Bože, mám ja slabé zubiska, natahovať kože. Ja za šefca nepújdu, nedaj mi ho, Bože, mám ja slabé zubiska, natahovať kože. Ja za vdovca nepújdu, lebo bych sa bála, že by jeho nebožka za dverama stála. Ja za vdovca nepújdu, lebo bych sa bála, že by jeho nebožka za dverama stála. Poslali mňa koze pás, mňa to poslali mňa koze pás, mňa to veľmi mrazí, že si každá kozička horá.